Cesta emocionálnym rebríčkom. Smútok a strach v depresii, zúfalstvo, bezmocnosť neisto vytvára nám tajomstvo. Keď nás zázraz pocit viny gniaví, nízke sebavedomie sa zjaví. Keď to nie je podľa nás, podliehame žiarlivosti. Nenávisť k druhým privádza nás k zúrivosti. Pomstychtivosť na hnev prevádza a ustrašenosť v nás zobúdza. Obviňujeme druhých za svoje obavy, pochybujeme, či sa to ešte opraví. Sklamanie, keď život nespieva, nás valcuje, zdrvení sme, keď ani netancuje. Vyvoláva to vnútornú nespokojnosť, do pocitov sa votrela podráždenosť. Netrpezlivosť ohlási pesimizmus. Nuda je tá, čo si tvorí samý izmus. Spokojnosť, že nie som ničí otrok. Nádej požehnáva ľudský pokrok. Optimizmus vytvára pozitívne presvedčenie. Entuziazmus v horlivosti dáva osvedčenie. Zasadíme si pocit šťastia, vášnivé nadšenie vyrastá. Radosť, poznanie, sila, láska, sloboda. Oceňujeme vďačne, čo nám dané je od Boha, či vyššej moci, čo nám je vždy na pomoci.